Tak vás zdravím, vítajte v novom roku. Ja po týždňovej pauze začínam cvičiť, znovu nabieram do systému tréningového a dnes pôjdem všetky základné cviky, ako je drh, nadhod, potom tam dám mŕtvý ťah, drep a možno ešte niečo. A proste len, aby som prebudil telo, žiadne ťažké váhy, len prebudiť telo a ideme na to. This road till I fall in, until there is no end, until there is no anything. No, mám po tréningu, to vidíte, tu som si odrel činku o hlavu. Aj tak, týždeň, či 8 dní dokonca pauza a potom človek z toho vypadne úplne. Ale dobre, celkovo som spokojný, ale najviac, kde som zoslabol, kde to cítim, že to najhoršie sú trepy, špeciálne tá spodná fáza. A tam sa budem musieť dostať naspäť veľmi rýchlo. Nevadí. Ale som rád. Myslel som si, že to bude horšie a je to celkom dobre. Ešte na záver tréningu som si dal ešte na všetky menšie svaly, ako je biceps, triceps, predné stehna, zadné stehna, brucho, chrbát, všetko možné. Som si dal také 2 série po 10 opakovaní, len také nazval by som to ako keby výklusové série. Aby to trošku zmiernilo svalovicu. No. Dobre, ahojte, to je všetko. Vidíme sa niekedy na budúce. A nezabúdajte, cvičte až do smrti.